Opýtaj sa, či nehral teraz v novom filme Vila Lucia. Dobre, opýtam sa takto. Nehral náhodou v novom filme, kde sa samozrejme fantasticky blísol aj manžel túto prísediacej? Je to tak? Je to tak, Vila Lucia. Myslím, že Mišo ti bude teraz veľa nahažovať. A že či nemá príbuzných náhodou aj na východnom Slovensku? Viete čo, trhnite si nohou. Ja sa spýtam svoje. Opýtaj sa, že či uniformu nemal na sebe a že to náhodou není Zdeněk Godla. Nie, ja sa spýtam, prosím vás, máte rád kefír? Takzvaný kefír. Dobre, Zuzka, poď ty. Takže je to pán Zdeněk Godla? Bez otázky. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdeněk Godla, áno. Láčo, Láčo. To je on. Starší bez talentu. Ktorý sa vyhne aj v českých seriáloch, ale viac teda vo filmoch, ktorých už Zdeněk bolo koľko. Máte to spočítané? Lebo ja áno. Ne, ne. 12. Odpovedzte v inej televízii toto číslo. Most bol štartovací projekt. Ne. Tam, a kde ste sa zviditeľnili najviac? Most. Ja si myslím, že... No, dobre. A určite áno. Ja si myslím, že vy žijete svoj americký sen. Môžem povedať o tom, že vás objavili skôr na ulici. Skôr taký československý. Taký československý, ale americký absolútne. Áno. Kedy ste boli na aktivačných prácach, môžeme to o tom hovoriť. Áno. To znamená, že videli ste lopatu zblízka? Áno. A zrazu titulku v novinách takisto, na ktorej ste boli. Tak. Je to tak. A skúsite aj vy nejakú vetu ešte, alebo len ja? No tak už sa bojím zase pro tú lopatu ísť, aby chcel sa mi tam vrátiť, ale... Ale vedeli by ste si predstaviť, že príde zasa tá situácia, že by ste sa museli k niečomu takémuto vrátiť? No tak ja s tým počítam 100%. Že sa to aj stane? Aj sa to stáva. Ja ako když netočím, tak zrovna když netočím, tak chodím do práce, že jo? Do práce akej? Máme takú stavební firmu a tam dělám. Že nie je to len hercovanie? Ne, to... To nebude na celý život, ne? A teraz povie, to by mě neuživilo. Ne, to zase ne, to by mě uživilo, ale počítam s tým jako na celý život. Ja sa chcem opýtať práve na ten film, o ktorom hovorili aj Zuzka s Michalom, o filme, ktorý je slovenský, v ktorom áno, okrem Miška teda množstvo Slovákov, ale aj Zdeněk Godla zahviezdil. Vila Lucia je film, v ktorom sa vám ako hral? No super je, protože já jsem tam hrál takovou tu postavu Jeremyho z Vrakuně a byl jsem taký idiot, že prostě jsem věřil, že mi vyrobili taký papír jakože nesvojprávný. Říkám to dobře, nesvojprávný. A celou dobu se snažím z toho kaslíku auta to vytáhnout a pořád mi to nevychází, až propíchnu toho panáka, co je vedle mě nafukovací a pak to vytáhnu a tam místo toho papíru najdu dvě makaky. A tam je napsáno, hádám si nemyslel, který tam prostě dělají věci, které děláme i my lidi, ne? Vy už jste v takej pozici, že ak vám ponuknu film, berete okamžitě, alebo už můžete rozmýšlet a povedať nie? Neberu nikdy okamžitě, vždycky čekám na ten scénář. Že... Tu bylo potřebné hovorit po slovensky? Ano. Zobrali ste to hneď, alebo ano, bola niekto... Ale Zdeněk, vy máte nejakých príbuzných, nie? Otec je z východu, nie? Východu je, nie? Táta pocházal z Prešova. Joj! Čami sme rodáci. Zdeněk, prišla naozaj hviezdna kariéra, hviezdne obdobie, kedy vás už aj ľudia spoznávajú. Ako ste sa vy s tým zžili? No, z začiatku som sa lekl, bál som sa toho, říkám, čo sa deje. Nevedel som vôbec nic, pretože když vyšiel ten most, tak ja som to most nesledoval, ani sa nevedel, že už to vyšlo. Tak jako jsem se hodně jako lekl, protože když jsme šli s manželkou no a koupit, tak na mě ej, Franta, vždycky na mě vyběhli ty vado, říkám, co je? Nevěděl fakt, co se děje, říkám. No a každý fotku tohle, no až mě pak křeče tady, že jo, tak se člověk... A jsem se otáčel pořád dokola a tak huba mě úplně křeče a říkám, můžeme chvilku počkat, no já chci, říkám, jo, moment. O pozor, vám se může stát, že půjdete domů a zastaví vás tu a budu se chtít fotit. No tak já jsem Míšu Kolára poznal až tady na ty Vily Luci, ale ti, co tam dělali s náma na tom projektu, ty herci, tak to všichni říkali, on je sice nervák, doštiluje se tohleto, ale když něco jako dodělá, tak stojí to za to. Jako. Takže jsem věděl, že to něco bude. Že? A já mám strašně moc rád komedie. Moc to miluji, jako, to je prostě můj žánr. A když jsem slyšel, že jdeme točit komedii a viděl jsem jak a tohleto, a byl jsem tam trošku já, takový ten idiot. Takže
tak som s tým úplne plne souhlasoval. Prichádzajú aj ďalšie ponuky? Áno. V čom vás uvidíme? No, teď budú točiť s Jiří Vejdelkem, ale to není komédie, ale ja to asi udělám komédii. Takže každý, kto vás obsadí, musí počítať s tým, musí že s tým počítať. Vlastne točím komédiu, ani, aj keby som nechcel. Zdeněk, a vy aj občas si ako keby dávate do tých textov niečo svoje, improvizujete? Že ano. Keď máte scenár, ale že do toho si šupnete svoje proste? Áno, ja to tam vypálim z ničoho nic a pak buď... Buď mi režisér řekne stop, to tam nechci, jasné. Anebo väčšinou s tým souhlasím. To som sa chcel, že či je väčšinou stop, alebo zoberú. Ne, väčšinou ako to sa to volalo, ten český film, jak vyhrajú ten vyhrajú hodne peňazí, ten... A Štěstí je krásná věc. Štěstí je krásná věc, vy tam hrajete takého taxikára vlastne. A tak to som mal pocit, že to je 80% vašich hlášok proste, ano. Že... No však tak super. Tak som sa nemýlil. A už len naozaj posledná otázka. Z tej vašej komunity, keď sa stretávate, atakujú vás kamaráti, že teda aj oni by si chceli zahrať, alebo trošku, je tam prajnosť? Strašne moc mi to prijel. Od nás Chomutová mne podporuje celý Chomutov ako z našej komunity, i z vašich, akože, takže... Som úplne rád, som nadšený, pretože tam Chomutov je... To je Ústecký kraj a není tam moc práce a tady to, ale lidi si váží, lidi, kteří něco prostě dělají pro ten show business, dokážou rozesmát člověka. A mě jenom potkají na ulici a už se smějou dopředu, takže ještě jsem ani neřekl dobrý den nebo něco a oni už se smějou. Tak nech vám to zostane, té krče tu. A my se těž chceme s vámi odfotit. A veľa úspěchů prajem. Zdeněk Godla, náš tajný host. Bylo to velmi rychlé uhadnutí. Čo teda znamená, že Zdeněk je populárny a úspešný aj na Slovensku. Toto bol on. Inkognito, ja si myslím, že takisto je minimálne pre vás, našich divákov, veľmi príjemné a úspešné. Budeme radi, keď sa stretneme aj na budúce pri ďalšej časti. Pekný večer. Marianko, keď sa budeš takto húpať, tak ten kameraman vo obute zmláti. Milujem. Ale neúpem sa. Vy ste boli veľmi blízko už tej prvej hre, že ja robím aj krížovky a ja robím aj kvízy, čiže vlastne všetko, čo tu odznelo okrem slimákov, tak... A to vedomostné, že sme sa stali okrem treťom kole. Najvyšší čas sa pustiť aj na slimáky. Čo by napísali, keby si na otázku, aká ste matka? Čo by sa stalo, keby si spala? Strašná. Úplne zlá, príšerná. Nenavidím deti. Napísali by, že je strašná matka. Jasné. Aby si ľudia mysleli, že to povedal niekto iný a potom v článku sa ukáže, že si to akože povedala. Daj som vyhrá 1 000 000 eur, strašne som z toho smutný.